sú to predsa majstrovstvá sveta. Je to asi najväčší turnaj, ktorý ja teraz absolvoval v živote a teším sa na neho a tak dúfam, že dopadne dobre. Splnil sa mi sen, určite, síce je to len malý sen, ale dúfam, že to bude takto ďalej pokračovať, že sa to rozvíja viac a viac. Ideme tam s tým, že chceme čo najlepšie prezentovať Slovensko a náš futbal a s tým, aby sme sa čo najlepšie umiestnili na turnaj a boli všetci spokojení.